Dobrý deň. Dnes uvedieme ďalšiu epizódu z rubriky Kolotoče histórie. Tentoraz si porozprávame o motocykli Jawa 250 typ 559 Automatic. V roku 1963 bola Jawa prvá firma na svete, ktorá uviedla na trh motocykel objemu 250 cm3 s automatickou odstredivou spojkou. Systém poskytoval väčšie pohodlie pri jazde na motorke. Modifikovaný spojkový koš je nesený hlavným riadeľom prevodovky a pracuje v olejovom kúpeli. Okrem automatického pripájania a odpojenia výstupného riadeľa je systém vybavený aj manuálnym ovládaním a poloautomatom spojky, tak ako na predchádzajúcom modeli panelky. Na ovládanie motocykla stačí otočná rukoveď plynu, radiaca páka a brzdy. Pri rozjazde stačí otočiť plynom a motorka sa plynulo rozbehne. Pri zastavení sa spojka automaticky uvoľní a motor beží na voľnobeh. Umožňuje aj roztlačenie motorky a bola len o niečo drahšia ako bežná spojka. Vďaka rýchlej reakcii na plyn motorka poskytovala zvláštnu športovú atmosféru. Neskôr bola spojka vylepšená proti preklzovaniu pri silnom a náhlom zábere. Motocykel sa podvozkom a vybavením ničím nelíšil od typu 559 panelka. Systém spojky bol neskôr kopírovaný japonskými výrobcami motocyklov. Vážení diváci, sledujte nás aj naďalej a ak sa vám video páčilo, dajte nám like.